Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Dnes máme ďalšiu prednášku od Dominika Chmielovského. Názov je Zmysel utrpenia. Prednáška má viacero takých častí, veľmi zaujímavých. Ja upozorním len na jednu časť. Otec Dominik Chmielovský tam v jednej časti pripodobňuje už dnes svätého Jána Pavla II. K apoštolovi Pavlovi. Tak na to keby teraz už dopredu celkom upozorňujeme, aj si k tomu trošku povieme. Spravme si ale taký krátky vstup. Už tradične urobí ten vstup spolu so mnou Erik Zbiňovský zo Slovenského dohovoru za rodinu. Erik, ahoj. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný deň. Na veky amen, ďakujeme pekne. Poďme taký kratučký vstup, je tam viacero takých myšlienok, Erik, ty na nich upozorníš, ale otec Dominik sa hneď na začiatku akoby uisťuje s tým davom alebo s tými ľuďmi, ktorí sú na prednáške, že či naozaj rozumejú tomu, o čom je prednáška, prečo tak hneď akoby začína, kvôli čomu? Tak začína to kvôli tomu, lebo sa budeme rozprávať o naozaj veľkej a ťažkej téme, a to je téma utrpenia, ktorú málo kto z nás dokáže pochopiť. Ten človek, ktorý pochopí utrpenie, tak naozaj musí žiť s Ježišom, musí mať otvorené srdce, o tom bude otec Dominik v tej prednáške rozprávať. A on to vlastne vysvetľuje aj takým ako keby poukázaním na život Jana Pavla II., ktorý vlastne po svojom zvolení bol ohúril svet, bol mladý, bol aktívny športovec, herec, vlastne plný radosti človek, je taký pápež, dovtedy nebol, takým spôsobom nevystupoval. Čiže naozaj tá prvá časť jeho pontifikátu bola taká, ale potom sme sa dostali do určitého bodu zlomu a ten bod zlomu bol dátum 13. maja 1981. Ja to bol atentát práve na Jana Pavla II. Jan Pavel II, ktorý bol ten atentát, tam boli také zázračné a mystické veci, aj o tom rozprávali chirurgovia, že tá guľka, ktorého Ali Akča trafil do oblasti, kde normálne by mal zomrieť každý človek, lebo ten výstrel bol smerovaný na stred, na chrbticu, na pečeň, na tie orgány, ktoré sú životne dôležité, a chirurgovia vlastne vysvetľovali, že tá guľka ako keby cik-cakom obchádzala tie všetky dôležité orgány, tak on si uvedomil, že tu sa udialo niečo také naozaj, že mystické, a keď si dal dokopy Jan Pavol II ten dátum 13. maja, že to bolo vlastne na výročie zjavení Panny Márie vo Fatime, tak si dal doniesť všetky dokumenty o zjavení, a on potom hovorí, že to vnímal tak, ako keby mu Panna Mária pripomenula, že čo musí hlásať svojim životom. No a tu sa dostávame k tomu, že Jan Pavol II hovorí o fatimskom tajomstve, že je zdrvujúce a nie až tak úplne pochopené. A hovorí, že vlastne mocou tohoto tajomstva ako keby by malo byť spájaných mnoho duší, a spása tých duší závisí od modlitieb a utrpenia, ja tu sme v tej téme utrpenia, a to dobrovoľne prijatého utrpenia od členov mystického tela Ježiša Krista, čiže od veriacich, od členov cirkvi. No a tu hneď vlastne sa dostávame k tomu problému, že ak začneme hovoriť o utrpení, tak prichádza automatický strach. Jan Pavol II hovorí zase, že pochopil, že cirkev musí byť vedená cez utrpenie a obetu. A prečo to musí byť takto, tak zase hovorí, že žijeme v časoch, a tu sa dostávame k tej téme, ktorá je vlastne našou nosnou témou, a Slovenský dohovor za rodinu vlastne má to aj v názve, že vlastne sme za rodinu, za tú prirodzenú rodinu. Tak pochopil, že práve tá prirodzená rodina je predmetom útoku, a preto aj on ako papež musí trpieť, aby každá rodina na svete mohla vidieť, že existuje vyššie evanjelium, evanjelium utrpenia, ktoré pripravuje vlastne tú zadosť učinenie za rodiny, ktoré budú trpieť v budúcnosti. Jan Pavol II to prijal ako keby s vďačnosťou a vďačil za to aj, alebo ďakoval za to utrpenie svojej matke. No, trošku tak odbočím, alebo respektíve ešte pripomeniem, že práve vizionárka z Fatimy, Lucia, povedala kardinálovi Kafarovi, že posledný boj medzi Bohom a Satanom bude boj o rodiny. My sme vlastne tú vetu mali aj v tých všetkých našich materiáloch, ktoré sme používali pri tých našich modlitbách a pochodoch počas 3 rokov. A tu by som pripomenul takú jednu zvláštnu udalosť, veľmi veľa ľudí o tom nevie, a je to práve spojené so Slovenskom. Tak Jan Pavol II po tom atentáte napísal list, ja si to trošku pomôžem,
práve o tom spôsobe, ako keby obratu, hovorí aj otec Dominik, že Jan Pavol II vlastne zmenil ten spôsob nazerania na svet a napísal list o utrpení. A ten list, pre tých, ktorí si ho budú chcieť prečítať, je také, je dlhší list, také zložitejšie čítanie. Ten jazyk Jana Pavla II. Nie je až taký úplne jednoduchý, ale to chce naozaj nejak teologicky sa rozdielať, tak nech si prečíta. Je to list Salvi Fici Doloris a je to list biskupom, kňazom, reholným rodinám a veriacim o kresťanskom zmysle ľudského utrpenia. Čiže tu je to tak teologicky, to, čo my sa teraz tu budeme baviť tak laicky alebo tak až mysticky, keď budeme počúvať prednášku otca Dominika, tak to je vlastne ten taký prínos pápeža Jana Pavla II. K vysvetleniu utrpenia. A k tej Fatime a k tej Lucii a kardinálovi Kafarovi a o tom boji rodine, tak tu zase na Slovensku sa udiela taká zvláštna udalosť, lebo až mystická, my o tom pravdepodobne natočíme samostatnú reláciu online, lebo tu na Slovensku je vlastne taký unikát, jediný obraz svätej rodiny, a to je obraz, ktorý videla sestra Lucia počas zjavení 13. tak tu na Slovensku v jednej dedinke tí veriaci rozoberali a mali takú debatu o Fatime a chceli vlastne vedieť, ako vyzerá tá svätá rodina, ktorá bola počas toho zjavenia 13. videná Luciou, Hyacintou a Františkom. A na počudovanie napísali list, tam sa okolo toho angažoval arcibiskup Sokol, napísali list biskupovi, ktorý bol biskupom miesta, kde pôsobila sestra Lucia. On sestru Luciu oslovil a zhodou okolností sestra Lucia povedala, a respektíve potom aj odovzdala taký nákres, lebo ona vlastne po tých zjaveniach, keď si robila tie zápisky ešte v kláštore, tak napísala, ako to prebehlo a nakreslila aj taký obrázok. Ten obrázok nebol nikde zverejnený a práve ten obrázok sa dostal k tým slovenským veriacim a podľa toho obrázku jeden slovenský maliar akademický pôsobiaci v Taliansku namaľoval obraz svätej rodiny a vlastne ten výjav je ten výjav, ktorý videli tí vizionári počas zjavenia 13. A ten obraz je v malej dedinke Láckov. Ja tam ešte porozprávam, po respektíve potom, keď natočím ten online, tak uvedieme tie také zvláštne okolnosti, za ktorých jednak aj vznikol kostol, kde ten obraz je umiestnený, aj vlastne ten obraz. Čiže to je taká naozaj zaujímavá udalosť, ktorá je na samostatnú tému. Ale vráťme sa späť k tomu vlastne, že dostávame sa, to premostenie je také, že naozaj pápež Jan Pavol II. Pochopil, že on má trpieť za rodiny, ktoré budú prenasledované v 3. tisícročí. A my vlastne žijeme v 3. tisícročí, čiže my sme teraz v tom čase, keď naozaj tie rodiny trpia a ten útok na rodinu je viditeľný z každej strany. Áno, to tam viackrát tak spomenul otec Dominik a v podstate, že utrpenie rodín, nutnosť prijať utrpenie dobrovoľne, aj to tam viackrát povedal, aj to tam potom vysvetľoval, možno ešte môžeš potom k tomu vysvetliť, ale potom ešte aj pripomenul to, čo som na začiatku povedal, že on pripodobnil Jana Pavla II. K apoštolovi Pavlovi, svätému Pavlovi. Tak v podstate tam išlo o to, že svätý apoštol Pavol častokrát tiež hovoril o utrpení a že to utrpenie je treba vnímať aj v tých štyroch evanjeliách, ktoré máme. Že v nich je ukryté ako keby ďalšie evanjelium a to je to evanjelium utrpenia. A tu otec Dominik to premostuje takým spôsobom, že svätý Pavol na začiatku svojho pôsobenia ako apoštola tak bol taký akčný, bojoval, vyháňal zlých duchov, proste cestoval veľa, naozaj bolo to také aktívne, presne tak ako Jan Pavol II. Ale zase prichádza určitý bod, hej, v určitom čase prichádza zlom a svätý Pavol začína ohlasovať ukrižovaného Ježiša. Čiže nielen to zmrtvých stanie je podstatné, ale je podstatné aj to, čo sa udialo predtým, čiže to ukrižovanie. Hej. A to je a zase naspäť pri tom utrpení. A to je práve ten problém, že my, respektíve veľa veriacich, nedokáže to utrpenie prijať. Hej. A zase otec Dominik to... No, ja ťa preruším, lebo on tam práve presne hovorí, že to o prijatí toho utrpenia, ale že prečo utrpenie? Veď viacerí povedia, že však Ježiš je víťaz, hej, a on to tam vysvetľuje, že prečo to tak má byť.
No zase on poukazuje taký príklad jednoduchý a jasný, viac menej hovorí, že je veľmi známy švédsky pastor Ulf Elkman, ktorý konvertoval z protestantizmu na katolicizmus, a on hovorí, že ten, ako znali veci, aj vlastne hovorí, že tí protestanti, že majú takú zaujímavú zručnosť. A tá zručnosť je, že z písma vytrhujú len tie citáty, ktoré sa im páčia, a potom tie citáty ohlasujú. Že takto sa veľmi ľahko môžeme dostať na ceste, ak nebudeme čítať celé evanjelium. A presne toto je to evanjelium ich prosperity, to evanjelium, ktoré má, môžeme my vnímať aj tu na Slovensku v určitých katolických spoločenstvách, kde naozaj vnášajú tie protestantské prvky, kde to utrpenie je ako keby, a kríž je potlačené do uzadia, a všetci dvíhajú ruky a chvália Boha, ale to utrpenie vidieť nechcú. Čiže naozaj je to viditeľný problém, je vlastne, že ten spôsob vnímania evanjelií bez utrpenia je chybný a vedie nás cestie, a to je práve príklad tých protestantov, ktorí si naozaj vyberajú len to, čo sa im hodí. Hej, a čo sa teda potom zmenilo vlastne vo slave Boha v tom novom zákone? Hej, lebo asi potom tým pádom sa ešte ináč oslavuje Boha, alebo ako? Jasne, tam ešte je potrebné povedať jednu vec, že Ježiš vlastne k utrpeniu nepozýva všetkých. Že to teraz nemáme zase sa diviť, že ako to, že všetci netrpíme. A tu je to vysvetlené na takom mystickom zážitku jednej mističky, volala sa Natuca Evolo. A jej duchovný sa pýtal, že prečo to utrpenie, ktoré ona musí trpieť, je ona trpela veľmi, ale pritom veľmi radostne, že to bola jedna z najviac takých ako keby usmiatých mističiek, hovorí otec Dominik, tak ten duchovný dostáva odpoveď, že pán Ježiš sa bojí takých ľudí, ako je on. Hej. A prečo sa bojí takých ľudí, ako je on? Hej. To tiež je veľmi ťažko pochopiteľné, tá Ježišova odpoveď, že prečo to tak povedal. No tak povedal to práve preto, lebo ľudia, ktorí dostanú utrpenie zrazu a nie sú na to pripravení, hej, tak zrazu začnú Ježišovi vyčítať, že čo to má znamenať. Hej. Však predsa ja žijem tým správnym kresťanským životom, postím sa, chodím do kostola v nedeľu, tak prečo mám navštevujú tie kríže, hej, prečo nemôžem si prácu nájsť, prečo majú deti sú chore zrazu, alebo proste tieto veci, ktoré sú viac menej, ja to vnímam, že naozaj takýmto spôsobom funguje veľmi veľa veriacich ľudí. Čiže práve takýchto ľudí sa pán Ježiš bojí, hej, to bola tá priama odpoveď, a preto pán Ježiš pri tých spôsoboch navštívenia utrpením, hej, a tak tam sa to dá dvoma spôsobmi riešiť, alebo funguje to takýmto spôsobom, že pán Ježiš to utrpenie buď odníma, hej, ak ten veriaci prosí, alebo vstupuje do toho utrpenia on sám osobne a ako keby pomáha niesť ten kríž, a nakoniec ten človek pochopí až, že to utrpenie vlastne bolo radostným zážitkom a dokáže ho prijať. A čo sa týka tej oslavy, na ktorú si sa pýtal, tak tam otec Dominik hovorí, že si všíma aj odporúča, čiže aby sme čítali nový zákon, že tá oslava po zmŕtvych staní Ježíša Krista bola úplne iná, ako to bolo pri oslave Boha v starom zákone, že v starom zákone Dávid tancoval, hej, proste bolo to také hlučné tlieskanie, presne také, ako je teraz na tých protestantských akciách, ale on hovorí, že v novom zákone ten spôsob oslavy je veľmi krásne vykreslený v Apokalypse, a tam vlastne tá oslava Boha, velebenie Boha je na kolenách, tvárou k zemi, že takýmto spôsobom sa Boh oslavuje a velebí, a že veľmi krásne sa to dá vnímať práve pri navštívení aniela, vo Fatime, keď aniel navštívil deti a učil ich tú modlitbu, tak vlastne Boha oslovoval na kolena a tvárov k zemi. Že presne tie kľúčne a tie ako keby veci, ktoré práve teraz do katolíckej cirkvi sa častokrát vznášajú my v evanjeliách a v tých skutkoch apoštolov a Panny Márie, že nenachádzame. Vlastne Panna Mária a apoštoli nikde v anjeliách nie je napísané, že tancovali nejak, alebo spievali, alebo proste takým spôsobom oslavovali zmŕtvych stane Krista. Zmŕtvych stane nie, ale vieme, že prvý zázrak bol v Kane Galilejskej, hej, to bolo na oslave, na svadbe, ale to asi bola iná príležitosť. Ešte tam bola taká jedna časť, a potom ešte ten záver je taký dobrý, že
takéto, ako keby, že však veď Boh je suverénny, prečo teda neuzdraví, že všetkých, hej, že prečo? No presne preto, lebo hovorí to aj otec Maroš Kufa častokrát vysvetľuje, že Boh, Ježiš Kristus po svojom mŕtvych stane neprišiel odstrániť utrpenie na svete, ale prišiel mu dať zmysel, hej, vlastne naplniť to utrpenie. A častokrát sa stáva, že to utrpenie je práve takým záchranným kolesom, ktoré nás zachráni od večného zatratenia. Je to také ťažko pochopiteľné, ale ja to poviem na takom pre mňa veľmi takom peknom zážitku, ktorý som mal. Poznal som jednu rodinu, kde otec bol taký tyran, doma bol často krík, hluk, rôzne hádky, prieky. Žila tam dcera, syn a matka, čiže boli štyria. No a po určitom čase ten otec dostal rakovinu. Ja som sa ako sledoval, som ako sa to vyvíja ten proces celý a s tou dcerou som sa párkrát bavil. A už tesne pred smrťou v podstate, aj som vedel, v akom stave je ten otec, tak sme sa stretli. Ja som sa pýtal, že ako to vyzerá a ona mi hovorí, že Erik, neuveríš, ale tá rakovina vlastne, to utrpenie, ktoré ľudia vnímajú naozaj ako jedno z tých najťažších utrpení, priniesla do našej rodiny požehnanie, že my sme sa predtým hádali, bili, hej, proste nemali sme sa radi, nerozprávali sme sa, ale práve tá choroba, to utrpenie, tú celú našu rodinu spojilo, my sme sa začali rozprávať, začali sme sa spolu modliť, začali sme sa mať všetci radi a vlastne naozaj tu je tá radosť z utrpenia, aj ktorú tá moja známa prejavila napriek tomu, že otec mal rakovinu a umieral. A tiež je to veľmi pekne vysvetlené v krátkosti a rýchlo. Je taký príbeh o Patrovi Piovi, kde Ježiš Patrovi Piovi povedal, že keby som ťa nepribil na kríž, už dávno by si odo mňa odišiel. Čiže musíme si uvedomiť, že aj taký svetci ako Pater Pio, tak naozaj, ak by to utrpenie nemali, tak Ježiš, ktorý pozná budúcnosť, vlastne vedel, že Pater Pio by zišiel z tej správnej cesty a smeroval by tou cestou nesprávnou. Povedzme si, čo Dominik hovorí na záver, lebo ten záver je taký tiež pekný veľmi. Hej. Tak v podstate on tu upozorňuje na taký výskum, ktorý bol spravený, prieskum, akým spôsobom sa správajú ľudia, ktorí boli chudobní a potom prišli k nejakému majetku, že zbohatli. Hej. A otec Dominik hovorí, že veriaci ľudia, ktorí boli chudobní a potom zbohatli podľa toho prieskumu, 95% z týchto ľudí sa odklonilo od viery k Boha. Čiže vlastne tu je jasne poukázané na to, že naozaj to odmietanie utrpenia, alebo aj chudoba je určitým spôsobom spôsob taký utrpenia, je vlastne ten taký tá túžba po peniazoch, ten taký túžba po bohatstve vlastne naozaj môže byť spôsobená až takým demonickým pôsobením. A otec Dominik hovorí, že vlastne ten diabol posadol a odlúčil od túžby po Bohu tých 95% ľudí v tom prieskume a tí ľudia skončili zle, lebo vlastne od Boha odišli. Hej. Čiže tu vlastne, keď to máme biblickým jazykom povedať, tak otec Dominik hovorí, že si spomenete na to, čo hovorí Ježiš, že beda vám boháči, ľahšie je prejsť ťavé ucho myhly ako boháčovi dostať sa do Božieho kráľovstva. A tiež tu veľmi pekne svätý Pavol hovorí, že chcete, aby ste mali toľko peňazí, aby to stačilo na normálny život, aby ste mali čo obliezť a aby ste mali kde spať. Čiže toto je to ten správny spôsob nazerania na túto vec, na utrpenie, na tej chudoby. A tiež podotýka na záver, že vlastne koreňom každého zla je túžba po peniazoch a tento prieskum to jasne dokázal, že naozaj tých 95% ľudí sa odlúčilo od Boha. Ten záver je taký pekný. My sme viackrát rozprávali vlastne aj diskutovali o tom, že či to bohatstvo je prekážkou alebo nie je prekážkou. Ono v podstate asi nie je prekážkou vtedy, keď človek, ktorý je bohatý, rozdáva, pomáha a vidí svoj zmysel niekde inde a je kopec svätých, ktorí v rámci celej histórie boli z bohatých rodín a stali sa svätými. Ale toto je asi o trochu inom, že to je o tom, že keď človek úpne na získavanie tých financií a peňazí. Erik, ďakujem veľmi pekne.
Poďme si teda vypočuť tú prednášku. Počuli ste, že tých myšlienok je tam naozaj veľa. Doporučujem si to vypočuť buď na viackrát, veď viete si to stále pozrieť na našich YouTube kanáloch, Facebookových kanáloch alebo na weboch. Taktiež doporučujem pozrieť si predošlé prednášky otca Dominika Chmielovského. Vie tak veľmi pekným spôsobom vysvetliť rôzne aj teologické, možno že otázky alebo teologické disputy, ale takým jednoduchým jazykom pre nás všetkých. Erik, ďakujem ešte raz veľmi pekne. Ďakujem a ja prajem všetkým požehnaný čas pri počúvaní tejto prednášky. Ďakujeme, požehnaný čas. Skarby moje. Drahí moji. Veľa rozprávame v kuluároch našich stretnutí. A tiež veľa o tom rozprávame, či rozumieme odkazom, ktoré sú veľmi náročné. Słuchajcie, powiedzcie mi szczerze, ręka do góry. Powiedzcie mi tak úprimne, ruku dajte hore. Kto z was rozumie tomu, čo my hovoríme k vám v týchto konferenciách? Dobra. Teraz dobre. A teraz ťažšia otázka. Kto z vás súhlasí s tým, čo my vám hovoríme v týchto konferenciách? Skarby moje. Drahí moji, nachádzame sa v takej situácii, že musíme dobre rozumieť to, čo vám chceme povedať v kontexte, hlavne utrpenia. Či niekto z vás počul o takom pápežovi, Janovi Pavlovi II? Ruku dajte hore, počuli ste o ňom? Kto z vás ho videl niekedy na vlastné oči? Kto z vás sa ho dotkol svojou rukou? Dobre, to bol športovec, pamätáte si to? On bol veľmi športovo aktívny, sršal energiou. Bol niekým, kto, môžeme povedať, viedol cirkev ako kňaz, biskup, kardinál a pápež. A to spôsobom takým, že udivoval svet. Pamätáte si, všetci boli ohromení týmto pápežom. Taký mladý, super, usmívavý, radosný športovec, pláve, chodí po horách. Úžasný chlap. Takého pápeža sme chceli. 13. mája 1981 kedy došlo k atentátu na Jana Pavla II. Viete, že on dokonca ani nevedel, že to je deň, kedy sa zjavila Panna Mária vo Fatime. Jednoducho tak, ako vyšiel každý deň Papa mobilom na audienciu a keď ho zasiahli strely a on zázrakom ostáva zachránený a to v nemocnici si uvedomil, že to je deň zjavenia sa Panny Márie vo Fatime a práve preto poprosil o všetky dokumenty, čo sa týka Fatimy a ešte vtedy na lôžku v nemocnici keď pomaličky prichádzal k sebe po atentáte, keď zázrakom bol zachránený, začína hovoriť o niečom, o čom nikdy predtým nehovoril. Panna Mária mu pripomenula niečo, čo jej synáčik musí začať hlásať svojim životom. Lebo teraz prišiel ten čas. A viete, on vtedy napísal texty rôzneho druhu, ktoré sú pre nás nepochopiteľné. Počúvajte. Moje myšlienky utekajú k tomu zdrvujúcemu a nikdy tak dobre nepochopenému tajomstvu. O čom hovorí? O Fatime. A čo hovorí? O fatimskom tajomstve? Že je zdrvujúce? A nie tak úplne pochopené, mocou ktorého spása veľmi veľa duší závisí od modlitieb a utrpenia a to dobrovoľne prijatých na tento úmysel od členov mystického tela Pána Ježiša Krista. A čo pápež o tom hovorí? O dobrovoľnom znášaní utrpenia a to na úmysel záchrany hriešnikov,
že je to tajomstvo zdrvujúce a nie tak úplne chápané. A som o tom presvedčený, môj drahý, že veľa z nás, ktorí sme tu, v tejto sale, môže povedať úplne to isté. Pre mňa utrpenie, spolu utrpenie s Ježišom, dobrovoľné prijatie utrpenia, je aj zdrvujúce, ale aj nechápané. A keď pápež takto píše, tak sa nečudujme, že aj my máme problém to prijať. A dnes som dostal takúto správu. Viac menej v takej veci. Otče, veľmi dobrá náuka. A povznieslo ma to na duchu. Ale keď ste začali hovoriť o utrpení, všetko mi zo srdca odišlo. Nemôžem s tým súhlasiť. V tejto chvíli s tým nemôžem súhlasiť, lebo veľmi sa toho bojím. A tak preto je toto tajomstvo tak zdrvujúce a tak málo chápané. A pápež ďalej píše takto. Počúvaj, pochopil som, až keď bol na mňa spáchaný atentát, až 13. mája, keď padol výstrel a zostal zázračne zachránený, že cirkev musí byť vedená cez utrpenie, cez atentát spred 13 rokov a cez novú obetu. A práve preto, a dávajte pozor teraz, lebo to je super, že rodina je ohrozená, že rodina je predmetom útoku a pápež musí byť predmetom útoku. Musí trpieť, dávaj pozor, aby každá rodina na svete mohla vidieť, že existuje vyššie evanjelium, evanjelium utrpenia, ktoré pripravuje budúcnosť. Tretie tisícročie rodín, a to každej rodiny a všetkých rodín. A som vďačný Najsvetejšej Panne Márii za tento dar utrpenia, a ďakujem jej za ňo. Počujete túto bombu? O čo tu ide? O čo sa zvádza ten boj? Za koho pápež trpí? Za rodiny, ktoré vojdu do 3. tisícročia. Chápete to? A pamätáte si, čo povedal kardinál Caffara o tom, že Lucia mu veľmi výrazne povedala, že posledný boj medzi Bohom a Satanom bude o rodiny. Rozumiete teraz, ako veľmi dôležité je chápať prijatie dobrovoľného utrpenia. A za koho? Čiže už nie len za hriešnikov, aby neišli do pekla, a už nie len ako vynahradzanie a zadosťučinenie za urážky a rúhanie sa proti Panne Márii, ale teraz tu máme veľmi dôležitú vec, ktorá sa nás týka, čiže začiatok 3. tisícročia, že utrpenie prijaté dobrovoľne má byť na úmysli záchrany rodín v 3. tisícročí. A preto pápež musí trpieť. Drahí moji, svätý Pavol píše o utrpení veľmi často. A Ján Pavol II. Sa nad týmto zamýšľa, hovoriac, že keď čítame evanjelium, musíme vidieť to, čo nechceme vidieť v evanjeliu, a to menovite to vyššie evanjelium, evanjelium utrpenia, ktoré je ukryté v týchto štyroch evanjeliách. Ale my ho nechceme odkryť a dokonca nechceme o ňom ani počuť. Svätý Pavol, a prečítajte si skutky apoštolov a hlavne jeho listy, ako sa mení karigma, ktorý hlása. Na začiatku ide ako búrka. Ježiš Kristus premáha každú chorobu. Ježiš Kristus premáha každé zlo. Ježiš Kristus je Mesiáš, ktorý vytína všetko, čo je akýmkoľvek spôsobom proti Bohu. Ide ako bojovník. Rozumiete? Nejaká tam žena
ktorá išla za ním, ohlasovala, že je vyslancom Boha, aby ho ľudia počúvali, ale on cíti, že to je zlý duch a oslobodzuje túto ženu od zlého ducha. Uzdravuje chorých. Niekto tam spadol. A to z okna. A zabil sa. Spomínate si. A bolo ho potrebné vzkriesiť. Tak si myslím, že mal dar ohlasovať slovo. Že ľudia zaspávali na jeho kázanie. A možno, že len tak hlasno a dlho hovoril, že chlapec zaspal v okne a spadol. Rozumiete? A v určitej chvíli života začína sa u Pavla niečo neobyčajné. Začína sa meniť jeho karigmat. A začína čoraz viac ukazovať na to, že on už nechce poznať iného Ježiša ako len ukrižovaného. A keď porovnávam to, čo ohlasoval Ján Pavol II do momentu atentátu a po atentáte, po 13. máji, kedy sa mu Mária pripomenula o utrpení pápeža, tak veľmi mi to pripomína svätého Pavla. Na začiatku bojovník uzdravenia, oslobodenia, úspech, Ježiš všetko porazil. A potom začína hlásať ukrižovaného Ježiša. A hovorí tie úžasné slova o tom, že vo mne sa neustále koná čo? Konanie Ježiša. Aby som mohol spolu s ním vstávať z mŕtvych. Čiže nie len z mŕtvych stanie, ale najsamprel to konanie, ktoré spolu s ním a v ňom prechádza na budovanie Kristovho tela pre doplnenie chýbajúceho utrpenia ukrižovaného Krista. Ale čo on hovorí ďalej? Teraz sa radujem v utrpení za vás, zo svojej strany doplňam chýbajúce utrpenie Krista. V mojom tele radujem sa v utrpení pre dobro jeho tela, ktorým je cirkev. Vidíte tú zmenu v ohlasovaní? Pretože spolu s ním trpíme. A potom povie svätý Peter, ste povolaní k utrpeniu. Čo? My sme povolaní do uzdravovania, do oslobodzovania, do hlásania úspechu. Ježiš premohol všetko a všetkých. On zaplatil cenu. A to bolo pred 2000 rokmi. A my teraz môžeme len z toho ťažiť uzdravenia, ťažiť peniaze, ťažiť úspech. Mať šťastie vo všetkom. Hej, ale to nie je evanjelium. Toto nie je svätý Pavol. Viete, je taký vynikajúci príklad. Pastora, ktorý sa navrátil ku katolíckej viere. Ulf Ekman. Učiteľ viery, tak isto ako dnešných veľa učiteľov viery, ako o tom píše otec Augustín Peranovský, klon amerických pastorov na poľskej zemi. Svätý Pavol prechádza transformáciou kerygmy, ohlasovania. A Ulf Ekman hovorí takto, že protestanti, moji bratia, majú veľmi zaujímavú zručnosť vyťahovania z Biblie tých veršov, ktoré sa im páčia a ohlasovania ich pre svoj život. A viete, čo to spôsobuje? Že počas celého života nečítajú celé evanjelium. Len tie citáty, ktoré sa im páčia a začínajú ich ohlasovať, prorokovať, že toto sa má stať v mojom živote. A hovorí, to je to, s čím som sa stretával všade u protestantov. Vyťahovanie citátov, ktoré sa nám páčia, ohlasovanie ich, hovorenie, Bože, sprav to, lebo ty si víťaz nad všetkým a ja to chcem mať. A nám hrozí to isté, ak nebudeme čítať celé evanjelium. Ježiš nepozýva všetkých k spolu utrpeniu. A je to veľmi dôležité, to, čo teraz poviem. Nepozýva všetkých. Natuca Evolo, mystička, o ktorej som hovoril,
už predtým bola úžasná. Proces jej beatifikácie myslím, že bude veľmi rýchly. Raz jej duchovný vodca hovoril: Natuc, prečo nepoprosíš Ježiša, aby zobral trochu tohto utrpenia, ktorým ty trpíš, a jednoducho rozdelil to medzi ostatných ľudí, aby ty si nemusela takto trpieť. Mimochodom, bola to najradostnejšia mystička, s ktorou som sa stretol, lebo to je vlastne to, o čom hovorím. Hlboká vnútorná radosť uprostred utrpenia, ktoré Boh prosí, aby si prijal. A ona hovorí: Otče, Boh sa vás bojí a preto vám nebude dávať utrpenia, lebo sa vás bojí. Rozumieš? Nerozumieš. Ja som tiež na začiatku nerozumel. A až v komentári to bolo vysvetlené. A prečo sa vás bojí? Preto, že ak vám dá trochu utrpenia, tak mu ukážete takto. To vy sa proti nemu vzbúrite a prekliete svoj život. A poviete: hnevám sa na teba. Urazil som sa. Koniec. Každý deň sa modlím. Každú nedeľu chodím do kostola. Jem rybu namiesto mesa v piatok. A ty mi robíš takéto veci. Také utrpenie. Prečo? Za aké hriechy? Poznáte to? A preto on nedá každému utrpenie, lebo by sme sa na ňo urazili. A len tí, ktorí skutočne milujú na maximum z celého srdca, zo všetkých síl a z celej duše, len oni sú schopní spolutrpieť so svojou láskou. Rozumieš? Aby si bol k nemu čo najbližšie. A ak si skutočne do ňoho zamilovaný, on príde k tebe a sa ťa opýta, či chceš, okrem mojej chvály, podelím sa s tebou mojim utrpením. Či to naozaj chceš? Pamätáte si Petra? Keď mu Ježiš hovorí o svojom umučení, predpovedá, že bude trpieť, že bude ľuďmi odhodený, že bude ukrižovaný. A Peter, ako taký učiteľ viery z Ameriky, hovorí: ale to nie je tak, ako hovoríš. Neudeje sa ti to. Ja poznám citáty zo Svätého písma, kde ho sa hovorí, že porazíš všetko. Ty nepotrebuješ to utrpenie. A Ježiš hovorí: odiď odo mňa, Satan, lebo myslíš ľudský a nie ako Boh. A čo by sa stalo, keby Ježiš počúval Petra a povedal: samozrejme, Peter, máš pravdu. Vyberem si teraz citáty zo Žalmu 91 o Božej opatere a budem ich hlásať a určite ma Boh uchráni od toho kríža a nebudem musieť trpieť. A Ježiš chodil každý deň, kto sa oddá do opatery najvyššiemu a prebýva v jeho tieni, nezasiahne ho žiadna strela. 10 000 padne po jeho ľavej strane, 1 000 po pravej strane. Mne sa nič nestane. Budem nesený anielmi, aby som sa nepotkol o skalu. Budem stúpať po hadoch a zmiach. A leva aj hada pošliapem. Rozumiete, čo vám tu chcem povedať? Že my to takto často robíme. Ale každý z nás, deti, je povolaný k pasche, čiže prechodu zo smrti k životu. Ale život je vtedy, keď pred ňou je smrť. A každý z nás, keď je pravý kresťan, bude mať svoju hodinu kríža, kde veľmi reálne budeš zomierať. A tak, ako otec Peter hovoril, démoni ťa budú hrísť a budú hovoriť: tak ťa Boh miluje. Tak prečo takto trpíš? Takto ťa Boh miluje? Tak prečo tvoje dieťa je stále choré? Takto ťa Boh miluje? Tak prečo už 3 roky si nevieš nájsť prácu? A on ťa pozve k podeleniu sa nie len jeho slávou, ale aj jeho utrpením. Ale on ti dá pocítiť takým spôsobom svoju prítomnosť uprostred tohto utrpenia, že slzy ti budú stekať po tvári a budeš hovoriť: už viac neviem vydržať to šťastie. Deti moje, ale ja v tejto chvíli nehovorím o úžasných mystikoch. Ja hovorím o normálnych, bežných ľuďoch,
ktorých stretávam každý deň, ktoré povedali Ježišovi áno, keď on ich poprosil o to, či by chceli spolu s ním poniesť trochu utrpenia. Spomínam si, ako som stretol určité dievča, ktorá zomrela v stave svetosti, kedy už mala dosť toho určitého prenasledovania, lebo to je možno to najhoršie utrpenie, keď si nepochopený najbližšími. Všetci ťa považujú za nenormálneho, za náboženského fanatika a ona mala veľmi konkrétne skúsenosti, kedy videla pána Ježiša a raz, keď prišiel k nej, ona mu hovorí, ja už nevládzem, pane Ježišu, už nevládzem vydržať toto prenasledovanie, už viac nie som schopná. Keď to ona hovorila, Ježiš sa na ňu tak zahľadel a čoraz viac otváral oči a nakoniec už nevydržal, úplne zaskočený a hovorí takto, dcérka moja, keby si ty vedela, akú slávu ti pripravujem v nebi, to by si ma nikdy nepoprosil, aby som ti zobral čo i len zlomok tohto utrpenia. A všetko jej prešlo. A to, čo hovorí svätý Pavol, že tieto utrpenia, ktoré znášame tu na tejto zemi, sú v porovnaní ničím k sláve, ktorú nám on pripravil v nebi. Čiže nepozeraj na utrpenie. Či Ježiš, keď visel na kríži, pozeral na svoje ruky, klince, ako trpím, ako ma všetko bolí, pozoroval seba, ránu po ráne. O, ako ja teraz z toho výjdem, po zmrtvých staní. Ospravedlňujem sa, že takto hovorím, ale chcem povedať, že Ježiš sa nekoncentroval na svojej bolesti, neskúmal to, ako veľmi trpí, neľutoval sa, keď visel na kríži. A na koho pozeral, hovorí sväté písmo? Na matku. Keď sa pozrel na matku. Jediný pohľad, o ktorom hovorí Božie slovo v kontexte utrpenia Ježiša na kríži, a to je pohľad na matku. A aj na toho, ktorého nazývame Dobrý Lotor. Pekné meno, čo? Dobrý Lotor. Keď budeš v utrpení, pozeraj sa na Máriu. Prosím ťa, nesústreď sa na seba. To, čo vám chcem povedať, že keď Pán Pánov a Kráľ Kráľov prichádza k tebe, je to, alebo ťa oslobodí, alebo uzdraví z tohto utrpenia, alebo vstúpi do tohto utrpenia tak osobne, s takou slávou, s takou túžbou po tebe, že keď mu povieš áno, prejdeš s ním takto tým utrpením, že naozaj na konci povieš, Pán, mne sa tak zdalo v mojich predstavách, že to tak bude bolieť a v skutočnosti to bolo úplne inak. Radujte sa vo vašom utrpení. Ako je to len možné? Svätý Pavol hovorí, keď spolu s ním zomieraš, spolu s ním stávaš z mŕtvych. Spolu s ním. Keď ho pozveš do svojej situácie, ktorej ti je veľmi ťažko a začneš zvelebovať jeho moc a slávu. A viete ešte, nad čím som spozornil, keď som čítal Nový zákon? Že po kríži Ježiša Krista už není oslava v Novom zákone tak, ako to bolo v starom. Aleluja, Ježiš žije, hurá. Už nie je nič také. A ja nehovorím, že to nebolo dobre. Bolo to dobre. Viete, David tancoval tak hociako. Týmto ukazoval svoju lásku, svoju radosť pre Pána. Bolo to pekné. Ale čo je veľmi zaujímavé, v Novom zákone po zmrtvých staních Pána Ježiša už nie je také skákanie, plesanie a takýto druh oslavy. Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, či je niekde opísané, že apoštoli tancovali s Máriou? Aleluja, Ježiš žije. Pred Ježišom sa neskrieš. Ja tam nevidím žiaden takýto opis. Nevidím tam žiadny tanec, plesanie, tlieskanie apoštolov, ale namiest toho, čo vidím, prečítajte si Apokalypsu. Lebo apokalypsa je obrazom toho, čo sa deje v nebi,
keď cirkev na zemi oslavuje. Keď cirkev slúži liturgiu, čo sa vtedy deje v nebi? Pozrite sa, ako vyzerá a na čom spočíva oslava. Prečítajte si Apokalypsu. Všetci velebia, keď padajú tvárou na zem a zvelebujú moc, majestát a slávu Boha. Zamýšľali ste sa nad týmto, ako diametrálne sa mení veleba v Novom testamente a že ono práve veľmi dobre korešponduje s Fatimou a s tým, že keď prichádza anjel a chce naučiť deti chváliť, tak padá na tvár čelom k zemi a hovorí: verím v teba, velebím ťa, oslavujem ťa, milujem ťa, ale s tvárou v zemi. Zaujímavé, čo? Ale treba, deti moje, čítať celé Sväté písmo, aby ste si to všimli. A preto by som chcel, aby sme začali tento večer uzdravenie, lebo Ježiš je stále ten istý včera, dnes a na veky a bude chcieť uzdraviť teraz každého z nás. A stále tu bude to tajomstvo, prečo jedných uzdravil a iných nie. Ale chcem vám povedať, že náš Pán je suverénny. Uzdraví, koho chce. Ale to neznamená, že tí, ktorí nie sú uzdravení, neobdržali milosť uzdravenia. A viete, čo môže byť tou milosťou uzdravenia pre tých, čo neboli uzdravení? Milosť prijať toto utrpenie a dať mu zmysel. Keď ti Ježiš zobere tú vzbúru proti tomuto utrpeniu a dá ti túžbu spolutrpieť s ním. A hovorí: chceš mať tak veľmi vo svojom živote, tak ako nikdy predtým. A nie len v chvále, vo víťazstve, vo fyzickom uzdravení, ale aj v utrpení. A ak povieš áno, odoberá ti tú vzbúru a vchádza s nebom priam do stredu tvojho utrpenia, tvojich útrap. A nikdy ťa nenechá samého. Neexistujú ľudia, ktorí sú neuzdravení. Všetci sú uzdravení. Iba že nie všetci sú v stave prijať tú milosť uzdravenia. A preto sa budeme modliť o uzdravenie duchovné, emocionálne, fyzické. Ale neprikazovať Bohu, že má to urobiť pre každého v tejto sále. Lebo my to tak chceme. On je suverénny. A pre veľa z nás je to utrpenie takým posledným hodeným záchranným kolesom, aby sme zmúdreli a spamätali sa. Viete, čo povedal Pán Ježiš otcovi Píovi? A to v kontexte jeho spoluutrpenia s Ježišovým? Povedal tak: keby som ťa nepribil na kríž, už dávno by si odo mňa odišiel. Rozumieš? Keby som ťa nepribil na kríž, už dávno by si odo mňa odišiel. Koľko z nás, ktorí by mali také lážo plážo v živote, prestali by chodiť do kostola, prestali by sa modliť a hľadať Boha celým srdcom? Ostatná kvestia. Posledná otázka, ktorú mám, je ohľadom organizácie Crown. Je to organizácia, ktorá skúma veľmi zaujímavú vec. Ako sa mení nábožnosť a vzťah s Bohom u ľudí, ktorí prišli rýchlo k majetku. Boli chudobní a potom zbohatli. Ako sa mení vzťah? Či viete, že percentuálne zo 100% ľudí, ktorí boli chudobní a mali živý, hlboký vzťah s Bohom, iba 5% zostalo pri tomto vzťahu potom, ako zbohatli. 5% a 95% odišli od Boha. Už rozumiete, prečo Ježiš hovorí: bedá vám, boháči, ľahšie je ťave prejsť uchom ihly, ako vojsť bohatému do nebeského kráľovstva. Počujete, čo hovorí svätý Pavol o zbohatnutí? Chcel by som, aby ste mali toľko peňazí, aby vám to stačilo na normálny život, aby ste si mali čo obliecť a kde spať. Ostaňte pri tomto.
lebo koreňom každého zla je túžba po peniazoch. Samozrejme, že sa bránime, že tu ide o túžbu po peniazoch, nie o peniaze. 95% ľudí si tiež toto myslelo, ale keď ochutnali to bohatstvo, zbadali, že démon túžby po peniazoch ich úplne posadol a odlúčil od Boha. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvetného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.